Príčinu smrti zatiaľ Malajzia nezverejnila. Úrady čakajú na výsledky druhej bitvy a toxikologických testov. Trnavská vodárenská spoločnosť sa potrebuje vodárenská hnoty kladnejším cenám. Na január a február sa bude maširovať bezpočné výplané dvojzložkové ceny, ktoré sa skladajú z fixnej a variabilnej zložky. Dvojzložková cena znamenala pre väčšinu bežných zákazníkov z rodinných a bytových domov zvýšenie cien. Nitriansky samosprávny kraj trápia kamióny na cestách tretej triedy. Chcú proti nim bojovať osádzaním zákazových značiek. Krajská samospráva plánuje do konca roka na všetkých odbočkách na krajské cesty tretej triedy z ciest vyššej kategórie posadiť zákazové značky pre nákladné autá. Po vzore Trnavského samosprávneho kraja chce takýmto spôsobom chrániť svoj majetok pred jeho ničením. Predseda kraja Milan Deleta. Náš kraj je prechádza skutočne veľké množstvo kamionov, ktoré ničia naše cesty, odkladajú poplatnené úseky. No pochopiteľne, že neberú vôbec ohľad na to, či tú cestu zničia alebo nezničia. Príkladom je cesta na Podhorany smerom na Topolčany. Podľa Belicu je tam osadená tabuľa. Policajti tam vždy nachytajú hriešníkov, ktorí zaplatia pokutu. Dodáva, že tie sú veľmi nízke v porovnaní so susednými krajinami. Uvítal by tvrdšie sankcie za porušenie zákazu vjazdu nákladných vozidiel a súprav nad 12 tón na cesty tretej triedy. Na Slovensku sa už dlhšie hovorí o 10. národnom parku Podunajsko. Vyšlienku okrem aktivistov podporil aj bratislavský